Yeah! Sme veľmi rádi, že ste prijali pozvanie, že ste prišli. Dovolte mi na úvod povedať pár takých slov. Asi viete, čo je partička? Áno. OK. Partička je improvizácia, to znamená, že kľúci nikdy nevedí, co budú delať, ani co budú hrať. Oni tam sú teraz vzadu šatní a nedušia, čo sa bude diať, hej? Len aby ste boli uzrejmení s touto vecou. A my im to tak trochu dobre A my im to tak trošku budeme kaziť, dobre? Len na to fakt potrebujem vašu pomoc. Potrebujem, aby ste boli aktívni, to vidím, že ste. Potrebujem, aby ste boli aktívni, aby ste sa zapájali, aby ste vymýšľali témata, zadání, hry a tak ďalej, dobre? To je prvá vec. Druhá vec, ak náhodou príde k takej veci, že poprosím niekoho, aby prišiel na pódium, tak nemajte z toho strach. Dobre? A tretia vec, keď náhodou niekoho pošlem dozadu, my máme jedného hádacieho génia v tejto zostave. A keď náhodou pošlem toho hádacieho génia, volá sa Richard. Keď náhodou ho pošlem dozadu, tak budem rád, ak niekto z vás sa zodvíňa a pôjde s ním tam dozadu. Není problém. Dáme, keď to bude nejaká žena. Dobre? Čiže toto je... Čo? Nejde to. Aha, už ich počuť, už je radšej zaujímavé. Dobre, dámy a páni, sme fakt veľmi radi, že ste tu a tešíme sa na vás. Dovolte, aby som privítal celú zostavu. Prichádza Ban Igor Chmela! Ja vás chvíľku nechám, nech sa zoznáme. Celé čo, nedáme rozmyslieť. OK, dámy a páni, ja si myslím, že prišiel ten čas, aby sme začali grať. A dáme si na úvod hru, ktorá je hádací hra. Ale pozor, my máme také nepísané pravidlo, ktoré nemusíme dodržať, ale máme také pravidlo, že keď niekoho pošleme dozadu, už ho viackrát neposielame. Čiže možno by bolo dobre Richarda si ušetriť na nejakú komplikovanejšiu hru. Si snažím naznačiť, alebo vyberáte hercov vy.